Slniečkari zneúctili pamiatku Milana Rastislava Štefánika. Ich nenávisť nemá hranice. Na bradle sme si dnes uctili generála Milana Rastislava Štefánika. Mal som absolútne zmierlivý a štátnický príhovor, no napriek tomu tam hrstka provokatérov z PS alebo Olano vrieskala a hučala. Zase sa ukázala skutočná tvár slovenskej opozície. Až tak nenávidia Slovensko, že si nevedia dôstojne uctiť ani Milana Rastislava Štefánika. Stáli tam s nejakým nechutným transparentom, bolo ich asi 5 a pomýlili si pietnú spomienku s nenávistným mítingom PS. Robert Fico ich zrušil na dve doby. Ako im odkázal, mohila je posvetné miesto a nie je liberálna bratislavská kaviareň. Ja som si išiel svoje. Slovensko je mierumilovný národ, a musíme si vážiť svoje dejiny. Ak toto nejaký aktivista PS či Olano považuje za dôvod, aby sa správal ako neandertálec počas pietných chvíľ, nech sa páči. Ale vystavujú tým vizitku sebe. Ak sa od tohto okamžite nedyštancuje PS, neostáva nám nič iné ako predpokladať, že išlo o cieľenú provokáciu tejto strany. Len sa tak pýtam to sa za vašich kumpánov nehambíte, pán Šimečka? A mimochodom, koľko im za takéto nechutnosti platíte? Milan Rastislav Štefánik sa musí v hrobe obracať, kam až siaha nenávisť týchto ľudí. Mne je jedno, že po nás vrieskajú, ale nech láskavo nezneúctiujú spomienku na našich historických velikánov. My sa nenecháme rozhodiť. Sme vlastenci a vieme, čo sa patrí. Sebavedomo a suverénne. Pozdravujeme z Brezovej podbradlom, priatelia. Nech žije Slovensko!